chcem povedať veľmi jasne, že tieto 3,5 roka ukázali, že štát podržali v tých najťažších dobách práve slovenské samosprávy. A len vďaka schopným primátorom a primátorkám a starostkám a starostom sme prežili aj toto obdobie 3,5 ročnej neschopnej vlády. Práve že samosprávy, ktoré dokážu fungovať aj v ťažkom prostredí a v ťažkých podmienkach, zachovali chod štátu tak, že to občan skoro nepocítil. Dámy a páni, slovenské samosprávy, naše mesta a obce zabezpečujú 70% životných situácií obyvateľov. Sú to tí, ktorí sú najbližšie k občanovi Slovenskej republiky a preto je neprípustné, aby sme ich nechali takto na holičkách, aby sme im nevyhoveli v tej požiadavke na dofinancovanie chýbajúcich príjmov, ktoré vypadli aj z titulu rôznych opatrení, ktoré siahli na výnos dane z príjmov fyzických osôb.